Slovenský hokej v jeho dlhej histórii je plný úspechov a niektoré z nich boli dokonca až na svetovej úrovni a žiadnej krajine na svete sa ich ešte nepodarilo predbehnúť ani dorovnať. Pamätáte si legendárny výstup Slovenska z nuly na vrchol? Začalo to rozdelením Československa a keďže z jedného hokejového tímu vznikli dva a keďže dva sa nezmestili do tabulky, tak tam dali iba ten lepší český tím a slovenský tím dali do najhoršej skupiny. Z tejto najhoršej skupiny sme sa vypracovali vyššie až v roku 1996, kedy sme hrali naše prvé majstrovstvá. Síce prvé majstrovstvá nedopadli najlepšie, ale zvládli sme sa udržať v najlepšej skupine. Obrovský zvrat prišiel v roku 2000, kedy sme vyhrali našu prvú medailu, a to striebro. Žiadnej inej krajine sa takýto výstup nikdy nepodaril, a to iba 5 rokov na to, ako sme vystúpili z najhoršej skupiny, sme vyhrali medailu. A tu to nekončí. Pretože 2 roky na to, v roku 2002, čo boli naše iba 7. majstrovstvá, sme sa dokonca stali majstrami sveta. A o ďalší rok, v roku 2003, to bol zase bronz, a tak iba za 8 rokov sme skompletizovali medailovú zbierku. Nikto toto od Slovenska na svete nečakal, keď nás poslali do najhoršej skupiny, a týmto svetovým úspechom sme celému svetu dokázali, že si to miesto v elitnom hokeji zaslúžime. Tento svetový rekord ešte nikdy žiadna krajina nedorovnala a zatiaľ sa k tomu ani žiadna krajina nepriblížila a pravdepodobne to tak aj ostane a tento úspech ostane iba Slovensku, a to navždy.